Do základných škôl, ktoré spravuje mesto Žilina, nastúpilo v tomto školskom roku viac ako 6800 žiakov. Pričom školské lavice po prvýkrát uvidelo až 765 prváčikov. No a súčasťou tzv. Predprimárneho vzdelávania, teda detí, ktoré nastúpia ako prváci v budúcom školskom roku, dnes bolo 810 škôlkarov. Tieto štatistiky teda hovoria o rastúcom počte detí, ktoré začali alebo začnú navštevovať prvý stupeň základných škôl v meste. No a nadšenie či veľké očakávania bolo vidieť u väčšiny z nich. No musím povedať, že práve tí prváci prichádzajú s najväčšou takou vnútornou motiváciou a chcením učiť. Oni si myslia, že už na druhý deň odchádzajú zo školy a naučia sa nejaké písmeno. Takže to chcenie je naozaj obrovské, ale v spolupráci s asistentami vlastne sa snažíme prispôsobiť tým individuálnym nejakým odchýlkam medzi deťmi, pretože každý z nás je iný a potrebuje iný čas na to, aby sa niečo naučil. Dokáže udržať iný čas, pozornosť, takže aby to všetko prešlo plynulo, tak asistenti pomáhajú deťom, ale aj veľmi pomáhajú učiteľom. Určite je to veľká pomoc. Prvé dni sú pre prváčikov často o spoznávaní, či už svojich spolužiakov alebo pani učiteľky, ktoré ich budú sprevádzať počas nasledujúcich 4 rokov. Tie prvé dni budú prebiehať veľmi postupne. Prvý deň sa určite len zoznámime. Dúfam, že opadne taký prvý stres. Dáme si nejaké malé drobnosti, šlabikár, povieme si pár organizačných pokynov a vlastne ďalšie 2 dni sa budeme iba spoznávať školu, okolie školy a až od piatku nastúpime už podľa rozvrhu. Mnohí rodičia by chceli mať zo svojho dieťaťa vzorného žiaka, no napríklad také písanie nasleduje až po osvojení si celého radu znamienok či písmen v abecede. Predtým, ako dospieme k písmenám, sa musíme naučiť správne sedieť, urobiť si priestor na lavici, naučiť sa správne držať pero, teda najprv ceruzku, až potom pero. Vlastne celkovo sa tak najprv adaptovať na to školské prostredie. Tá vyučovacia hodina nebude prebiehať tak ako na 2. stupni, že 45 minút deti sedia, píšu alebo čítajú, ale musíme im striedavo meniť aktivity tak, aby mali aj pohybové chvíľky, aj skrátka tak nevydržia 45 minút udržať pozornosť, takže to bude veľmi také postupné, pomalé. V zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žilina je aktuálne 20 materských, 8 základných škôl a 6 základných škôl s materskými školami. Súčasťou nového školského roka na vybraných školách sú aj tzv. Zelené opatrenia, ktoré by im mali už v nasledujúcich mesiacoch dodať nový vzhľad. Na paseke pod hradom Strečno sa konal už 7. ročník veľmi obľúbeného podujatia Pasekanie, ktorý každoročne láka rodiny s deťmi a znázorňuje obdobie poznačené mnohými bitvami, ale aj rozvoja. 2023 nám priniesla 7. ročník Pasekania. Je to v podstate stretnutie skupín oživenej histórie a cieľom tejto akcie je prezentácia života a boja v období včasného stredoveku, vrátane remesiel a denného života. Stánkov na podujatí bolo naozaj mnoho. Napríklad Alžbetke bola pridelená polná kuchyňa, ktorá názorne ukazovala štýl a aj samotnú prípravu pokrmov v stredoveku. Vlastne ja sa starám o občerstvenie pre záujemcov, ktorí by si chceli dať vlastne niečo z dobovej kuchyne. Ja tu pripravujem obyčajné placky, ktoré si môžu návštevníci dochutiť domácimi robenými džemami, ovocím, orechmi, makom. Alebo môžu mať aj na slano tieto placky so šalátom z cvikly, z jablka, potom je tam ešte citrón a ešte nejaké dochutenie a dip z horčice, citrónu a medu. Mnohí návštevníci by si mohli myslieť, že v rannom stredoveku jedli ľudia iba lesné plody, no nie je tomu tak. No, toto by som skôr priradila ako večerné, pretože severania mali vlastne jedlo iba 2-krát za deň. Na raňajky mávali väčšinou kašovité jedlá, ktoré si vedeli doplniť ovocím, pokiaľ boli teda sezónne ovocia a mohli si teda natrhať väčšinou bobuľovité ovocie a keď bola zima, tak mali pripravené buď už nejaké džemy alebo niečo podobné a večer už sa jedávalo mäso. Stredovek sa okrem fantastickej kuchyne vyznačuje aj výrobou rôznych predmetov, zberom byliniek, ale aj rôznych zbraní a výzbroje. Áno, aj keď to nie je stredovek, volá sa to, že skorý stredovek, čiže to 7., 8., 9. storočie a my konkrétne tu predstavujeme
výzbroj, výstroj alebo teda veci denného použitia v období Veľkej Moravy. No keďže sa sústredíme hlavne na boj, tak tu máme bežné také zbrania. Áno. Máme tu jeden taký honosný meč, hodný kniežaťa alebo veľkokniežaťa, potom taký štandardný meč družinníka, vyššie postaveného. No a samozrejme úplne štandardná zbraň, sekera bojová, jednoručná tzv. Bradatica, alebo rôzne dlhé nože bojové. Deti si mali možnosť vyskúšať aj výcvik mladého bojovníka. Na veru bolo sa na čo pozerať. Veď rozraziť takú družinu statných chlapov, ktorí navyše používali na tú dobu moderné bojové postavenie, nebolo len tak. Máme pripravenú aj detskú bitku, respektíve výcvik malého bojovníka, kde sa deti budú môcť čo to naučiť, aká bola povelová technika, aká bola taktika, ako sa zbrane používali. Potom urobíme detskú bitku, kedy si deti pomocou penových zbraní budú môcť zabojovať proti nám ako bojovníkom. No a potom už na ostro pôjdeme v turnajoch jednotlivcov, ďalej v turnaji 5 versus 5 a ukončíme to hromadnou bitkou. Veľké Rovné sa ako každý rok aj tentokrát rozlúčilo s letom. Posledný augustový týždeň sa obyvatelia obce stretli na spoločnej akcii. Dnes už prebieha, alebo práve sa skončil 8. ročník majstrovstiev obce Veľké Rovné vo varení gulášu. Prebieha prvý od roku 2016 pravidelne, každý rok sa zúčastňuje v priemere 6 až 12 mužstiev, dnes sme mali 7. Vždy to vyhodnotí nezávislá komisia. Podstatou tej súťaže je, aby sa ľudia stretli, varili gulášik, porozprávali sa medzi sebou. Trošku nám narušilo počasie taká hodinová búrka, riadna prietrž, ale ten čas sa už ďalej zlepšil, sme to ukončili, čo pozrite, že ľudia ďalej zostávajú. V rámci tohoto dňa, my to voláme akciou, sa volá Rozlúčka s letom, kde sa to robí posledný augustový víkend a v rámci nej sa robia dve akcie. Jedna je majstrovstvá obce vo varení gulášu a potom večer ešte o 6:30 je súťaž pití piva na rýchlosť v kategóriách muži, ženy a deti, tie samozrejme pijú kofolu. Týmy varili guláš 4 hodiny a po nich zasadla porota, ktorá výtvory tímov hodnotila. Pri samotnom vyhodnocovaní zavážilo viacero faktorov. Od prvého ročníka, keď sa táto akcia začala konať, tak vždy vyhodnocoval starosta susednej obce Kotešová, pán Peter Mozolík. Takisto to prebiehalo aj dnes, lebo on je známy tým, že je gurmán a sa gulášom rozumie. Vždy je to subjektívne, môže mať inú chuť, vy môžete mať inú chuť, ale vždy to robíme takto, robí sa to anonymne, označia sa zo spodu misky číslami, aby nikto nevedel, ktorý guláš je od koho a on podľa svojej vôle vyhodnotí. Konkurencia na podujatí bola veru veľká. Vy ste nás počas rokov minulých pozývali na vaše gulášové akcie a my sme chceli skúsenosti, ktoré ste nám odovzdali, zúročiť. Na majstrovstvách teda nechýbal ani tým TV Raj. Počas minulého roka, ako aj tohto roku, sme sa veľmi radi zúčastňovali gulášových akcií, na ktoré nás pozývali či už naši diváci, naši respondenti, proste naši známi, s ktorými sme sa stretli aj prostredníctvom televízie. Radi sme tieto guláše chutnali, radi sme sa zúčastnili aj na hodnoteniach, no a tento rok prišla taká možnosť zúčastniť sa guláša tu vo Veľkom Rovnom, tak sme to využili ako takú formu teambuildingu, no a samozrejme všetkým našim priaznivcom, ktorí prišli počas tohto dňa za nami, tak sa im dostalo guláša, rovnako sme usporiadali aj súťaž lístky, čiže také pekné sobotné dopoludne a popoludne tu vo Veľkom Rovnom aj pre našu televíziu. Vsadili sme na osvedčenú klasiku. Tá nesklamala a pochválne slová sa nám dostali aj od návštevníkov súťaže. V našej televízii máme mnohých odborníkov na guláše, keďže sme tých gulášov aj množstvo okoštovali, keď sme sa rozhodli ísť tou klasickou cestou. Je to teda hovädzí guláš z hovädzieho krku. No a uvidíme na samotné vyhodnotenie, ako túto našu jednoduchosť, ktorej je krása, ocení aj porota. Program ukončila vo večerných hodinách súťaž v pití piva a diskotéka. Pre televíziu Raj Alica Chovancová. Futbalisti žilinskej rezervy vstúpili do zápasu proti Komárnu gólovo, keď po 15 minútach otvoril skóre Kudlička. V 34. minúte vyrovnal Volesky, ale Prokop a Gomola prinavrátili vedenie Bčku MŠK. Hosti to však zobudilo a po 2 góloch Bajemiho a 1 Hordoníka otočili duel vo svoj prospech. MŠK Žilina B, KFC Komárno 3-4. Celý zápas bol z našej strany veľmi dobrý. Mali sme hru pod kontrolou, vytvárali sme si dobré šance, okrem gólov sme mali také veľmi dobré pološance, ktoré keby sme boli takí, keby sme lepšie čítali hru, tak sme mohli zakončiť a dostať sa znovu odskočiť aspoň o 3 góly, ale bohužiaľ super využil z minima maximum, bol maximálne efektívny a
tým pádom vyhral. Komárno prispôsobilo zápasu všetko a do Žiliny cestovalo deň vopred. Žilinská rezerva zase neudržala v druhom zápase, po sebe dvojgólové vedenie. Super, keď sa dostane na kontakt na jeden gól, tak dostane taký entuziazmus do tela. Ale musíme sa naučiť uhrávať tieto zápasy. Proste vyhrávame 3-1, tak uhrať to na 3-1 alebo pridať ďalší gól. V tej defenzíve musíme byť dôraznejší, lebo také góly, ako sme dostali, to sa nesmie opakovať. Pozitívom zápasu teda je, ako mladíci z Liahne Žilinskej akadémie dokázali trápiť Komárno, ktoré kráča súťažou bez straty bodu. Rezerva po 3 výhrach v úvode sezóny teraz 3-krát prehrala a je na 8. priečke. Tí chalani majú kvalitu, oni vedia hrať futbal, ale v tých zlomových momentoch ten super je, keď má skúsenejších hráčov, tak je v tej 16-ke taký agresívnejší, vie si pomôcť telom a to sa ukázalo aj pri tom autovom vhadzovaní, keď mali a dostali sme zbytočný gól. Takže a to isté bolo aj v Prešove. Takže my musíme byť odolnejší a zvlášť keď vedieme 3-1, tak vtedy ostražitejší a viacej hecovania tam musí byť a aj brankárovi musíme viacej pomôcť. Takže ako lacné góly sme dostali, úplne lacné. Najnižšia futbalová liga, no o to lepší zápas. Tak by sa dal charakterizovať prvý domáci duel futbalistov AC Uniza, ktorí na atletickom štadióne Žilinskej univerzity privítali hráčov Dolnej Tižiny. Po množstve šancí sa v piatkový podvečer zrodil výsledok 4-1, keď sa za domácich dvakrát presadil kapitán Možucha a po jednom góle pridali Remek a Kiš. Za hostí korigoval z pokutového kopu Jakub Mahút. Putil vynikajúco. Trošku nohy viac bolia, lebo táto plocha je veľmi veľká, takže sme sa tu vytrapili. Prišlo dobré mužstvo, veľmi dobre. Tlačilo nás, dá sa povedať, väčšinu druhého polčasu aj na konci prvého. Takže bolo to veľmi ťažké a Bohu vďaka, že sme dali z nejakých protiútokov gól a vyhrali asi skúsenosti, by som povedal. Vedeli sme, že nás to nečaká nič ľahké. Trénovali sme cez týždeň, verili sme sa tých chalanov, ale neviem, čím to boli. To sú skúsení hráči, ktorí prvý polčas jasne dominovali. Potom druhý polčas nám prišiel, keby vypustili, z toho sme dali jeden gól. Chceli sme sa pozviechať, ale už to nestačilo. Pridali oni 4. gól z našej chyby a už sme ešte dole hlavami všetci. Ako sme spomenuli, šanci bolo v stretnutí neurekom. Domáci, ktorí boli vo vedení už 3-0 po 43 minútach, hrozili z brejkov, z ktorých mal viaceré príležitosti práve Možucha a hostia sa zase zmobilizovali a dobíjali bránu vysokoškolákov. Skóre 4-1 tak presne neodzrkadľuje to, čo sme na ihrisku videli. Ako sa mi nedarí v zakončení, som dlhodobo po nejakom väčšom zranení členka, takže sa trápim, ale Adam sa rozbehám nejako a tie góly začnú padať. Keby poviem, že polčas mohol byť 3-2 a v 60. minúte 3-3, tak nikto sa nemôže sťažovať. Šance boli na obidvoch stranách, ale oni využili tie svoje, my sme tie svoje nevyužili a to nás teraz mrzí. Ani jeden bod nemáme, bohužiaľ. Jakub Mahút strelal jediný gól Dolnej Tižiny. Ten prišiel v 54. minúte, keď si postavil loptu na biely bod a brankár Adamovský bol bez šance. Som sa aj veril, ešte chalanom šatne vravím, že ak bude penálta, idem ja. Som videl, že už padol, vrajím píska aj pískol, vrajím, že no chlapci idem. Som si veril hneď, tak ešte som dúfal, že bude druhý, čo zatiahol. Podľa mňa mohol byť, ale no, nevadí. Jozef Možucha pôsobil dlhé roky v Štiavníku. Počas leta sa zdalo, že o produktívneho hráča zvádzajú súboj viaceré ligové tímy. Horúci prestupový artikel napokon prevzal kapitánsku pásku v novovzniknutom klube Žilinskej univerzity. Nevnímam to ako krok späť, lebo kvalita tejto súťaže je veľmi dobrá, čo som si všimol. Videli ste to na tomto zápase, mal nejaký náboj. A či nebanujem, neviem. No, akože ťažko sa mi odchádzalo od chalanov. Bolo to veľmi ťažký krok, ale krok späť určite nebol. Bola to parádna reklama na najpopulárnejší šport na Slovensku. Na zápas, ktorý slávnostným výkopom otvorili rektor Žilinskej univerzity profesor Ján Čelko a predseda oblastného futbalového zväzu Žilina Igor Krško si našlo cestu 468 divákov. Za takú návštevu by sa nehambili ani kluby vo vyšších súťažiach. Veľmi pekne ďakujeme. Je to paráda. Asi ich prilákal tento areál, mená, ktoré sú tu. Veľmi skúsení hráči prišli, takže kvalita tu je. Myslím si, že je to veľký klobúk dole, hlavne Unize. Ako to pekne spropagovali, fakt dosť fanúšikov, za čo ďakujeme, či už našich, alebo domácich. A veľké ďakujeme fanúšikom, robili atmosféru celý zápas, aj keď som nejako palky, oni dali gól, my sme dali gól, boli tlieskot počuť, čiže myslím, že je parádna kulisa.